Odvtedy, čo sme našich najmenších kamarátov, naše najmenšie publikum zoznámili s rodinkou Sláčikovcov a ukázali im jednotlivé nástroje, ocka violončelo, mamku violu a detičky husličky. A odtedy, čo sa im to veľmi páčilo, sme si povedali, že sa s nimi chceme stretnúť ešte raz. A teraz na to dozrel ten správny čas a my im chceme porozprávať o tom, čo Sláčikovci zažili cez prázdniny, ako stretli osmianka, akú im dal úlohu a spolu s deťmi sme zvedaví na to, že či sa im ju podarilo aj vyriešiť. Druhé pokračovanie Sláčikovských dobrodružstiev vyšlo tiež z pera hudobného skladateľa pána profesora Juraja Hatríka. A my by sme boli veľmi radi, keby všetky deti, ktoré sú zvedavé a ktoré majú radi dobrodružstva, prišli aj so svojimi rodičmi. My budeme veľmi radi sa s nimi stretneme, so Sláčikovým kvartetom a s moderátorom Peťom Orgovánom.